Poďme sa venovať zdravému sedeniu. Dnes ráno vám rozprávame o dynamickom sedení. To znamená, že pokiaľ trávite v kancelárii priveľa času, tak môžete sedenie zdynamizovať. Rozoberáme to s doktorom Kazimírom. Ešte raz dobré ráno. Dobré ráno. A hovorili sme o tom, že sedieť na fidlopte. To je prvá alternatíva. Ale nie celý deň. Nie celý deň. A okrem toho, zdravie v kancelárii nie je len o dynamickom sedení, ale aj o cvičení. Že s pár jednoduchými pomockami môžeme v kancelárii cvičiť. Môžeme si to ukázať teda. Tak, toto je fenomenálna pilatesovská pomôcka kruh. Skoro ako volant. Ako volant. A dá sa s tým cvičiť. Stačí iba naozaj pár cvikov? Pár cvikov. Ukážeme stehná. No, na to si myslím, hej. Jednoducho, keď popoludní máme 5 minút, 10 pauzičku, tak popri popíjaní kávy môžeme ešte urobiť aj také. Tá práca sa dá prerušiť na pár minút a cvičiť. A ako to pomáha pár minút takéhoto cvičenia pri celodennom sedení z dlhodobejšieho hľadiska? Celý ten kancelársky proces je 8 až 10 hodinové sedenie. Statická záležitosť. Čiže svaly vôbec nepracujú. Hej? Čiže akýmkoľvek cvičením tie svaly vlastne aktivujeme. A pokiaľ by som si dal stôl vyššie, lebo už som vedel také pracovisko, že človek si dal stôl do tejto výšky, pracoval celý deň na počítači, ale po stojačke. To je takzvaný vysoký set, ktorý vlastne zdvíha tú sedaciu plochu až do úrovne, že vlastne uhol medzi trupom a stehnami je asi 140 stupňov. Čiže môžem si dať malú stoličku. Hej. A vtedy pre určitý typ povolaní sa to hodí, ale to je len pre určitý typ a zase celý deň byť stojí, tiež nie je jednoduché. A keď nemám takúto fidloptu, tak sme si ukazovali v predchádzajúcom vstupe, že aj stolička sa dá vylepšiť práve na to. Dynamickými pomôckami. Počkaj. Tak si povedzme, ako funguje dynamická pomôcka a či môžeme to mať celý čas počas sedenia. Dynamický nafukovací klin nám nastaví správne panvu a chrbticu. Správne nastavenie panvy je čo? To znamená, že naklopíme panvu dopredu. Toto? A nedojde toto. A nedojde k tomu podsadeniu a môžem sa aj dynamicky pohupovať. Môžem, toto si zoberiem, Klaudia, na chvíľu, pretože aj takúto pomôcku sme. A teraz je to príjemné. Toto je paráda. Vidíte v kancelárii takýto wellness. Aj to nie je úplne nafúknutá. Dobre. A môže byť. Je dobré teda striedať takéto sedové sedenie s pohupovaním sa na fidlopte. Je to ideálne mať v kancelárii fidloptu, pár pomôcok a celý ten pracovný deň si spestriť využitím vlastne týchto pomôcok, ktoré sú veľmi dynamické. A ti to vyzerá ako hranie sa? Čo to s našim organizmom robí? To je akupresúra. Akupresúra, keď napríklad si ju položíte na dlášku a dáte dole topánku, tak to je ako šálka kávy, to je akupresúra. A stimulujeme zase bunky na nohe, aby sme sa rozhýbali. Tak pokiaľ sa dnes chystáte do kancelárie, takéto pomôcky si zoberte so sebou, aby vám ten deň príjemnejšie ubehol.